potencial otak kami itu sekitar itu yang tadi ya tapi untuk kepada Ayana Pak Pak Sari biasa bahasa Islam dan Syekh so terus kami biasa berpikir dengan potensial 1 mm a celú to vás asi pár na plochu na Mikia Sadva je 9,06 metra štvorcového. Doma je býva vybavenie drvičov, slamy a pliev. Čo sa týka zásobníka zrna, tak zásobník má objem 8600 litrov. Elektrický otvárač je odvým bytom a klimaťom hladiny. Čo sa týka vyprázdňovacej závitovky, vrchným vyprázdňovacím, tak tam má výkon 105 litrov za sekundu. Vidíme, že tie stroje dnes naozaj veľmi výkonné a dokážu pomerne v rýchlom časovom slede vyprázdniť zásobník. V podstate kombajn, keď sa nám tu vráti, tak bude sypať do vozu od firmy Moro Agri s označením Joskin Drakkar 7600. My už sme sa vlastne v priebehu roka minulého stretli s týmto strojom. To bola zobrúťa na prvú. Treba povedať, že to je vyprázdňovanie prvného kombajnu od firmy Riadel označenie 5, 6, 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 6